Budeš mať aj také tie oné pupáky, je to? No, do večera. Ale ja nechcem, aby si zomrel. Nechoď bližšie. Ja akože nemám ťa rada, ale zase až tak, že zomre, tak to nie. Danka bude sranda. Danka bude sranda, Miro, počúvaš ju? Ježiš, aké romantické. Daj si to tak za ucho. Z pupavy tečie voda, ktorá zafarbuje oblečenie. Ukáž? Nevyzerá. Však to biele, tak to... Andrejka, ukáž ty. Počkaj, naša malá Jazminka. A to vyzerá. Ona vyzerá jak 5-ročná. Ale vážne, ja vy naše malinké. Čo, že vyzerá jak Jazminka? Tak už budeme tešiť, že teraz na všetky Jak vyzerá Jazminka? Čo je? Nie každý je inteligentný, čo kúkaj si to. Čo si spravila? Prší. Zatancuj nám, Branko. Ešte to tak. Prosím. Ja podrž mi tašku. Dana, idem ale čík. Ale ja ho neviem. Počkaj. Ide auto? Neviem, také to pozrite. Ja si s tým ho nespôbil, že to najbližšie zima, ktorý tu asi budeme vedieť tancovať. Nie, ale ona mi vyčítala, že ja neviem tancovať, ale nie ako normálne. Lebo na animatorku a čiže sme boli a my sme boli veľmi z toho. Tak ja som jej slúbil, že do najbližšieho oného budeme vedieť tancovať. My ťa naučíme. To bolo to. Lebo to je veľmi z toho. Simona, Eva, Greta, ja a... Aj Radka tam bola, nie? Hej, Dido. My tancujeme. Ja a Miro. A ja som bol tancoval so všetkými normálne, že... A ja som nevedel tancovať, ja som... A hejte, Roni, Miro Kopecký. Ja Miro tancoval dobre. No, jasne. Potom si zdietil modré oči. Nie, ja som tancoval takto. Má modré oči? To niektoré sa to nedá, to sú také úzké zle. Ide oči, oči? Andrej. Ty si myslíš, že ja neviem, kto má aké oči? Ja mám zelené, vidíš, to viem. No tak... A ja mám tiež zelené, nie? Počkaj. Ukáž. Vyber si oko. A ty si... Ukáž. On má zelené. My sme dvojte sa, Branko. A ja mám Zase, až tak, že mám... Ešte usmev. Dobre, stačí. Monarová ide. Kde je? Ten Zlatko. To je ona, bránila suseda, to ďalšieho. Čo je? A niekto musí byť aj na babíno. Niekto musí byť aj na chlapce, ježišomeri. Dobre, kľudne. A dostal som jednotku z informatiky. Ej.